Držíš sa to. Sú voda polnomočiek. Držíš? A? Už ti držím. Museli si 10 rád na mesto. Aj tak. Aj tak, vodnú. Čiže si trnám? Ty pasieš taká? Čo prieš? Čiže do mňa chceš urobiť? A renci? Aj posledy, keď sa vrátam. Daniel, bej, zapnúj. Nemám voda, mám chyba voda, nekde si sa čúšam. Nemám voda. Nejde mi napraviť, ja si istúdim. Voda je, čekaj.